Dobrý deň, dnešné video z dielne bude o týchto pilníkoch Hecht 4 mm, o tom ako sa s nimi pracuje, o výmene reťaze a o oprave lišty na reťazovú pílu. Po 2 rokoch používania reťazovej píly som sa rozhodol, že vymením reťaz. Tu nám môžete vidieť starú reťaz a tu na novú. Táto reťaz, ako aj predošlá, sú značky Oregon. Tu nám môžete vidieť krabičku, na ktorej je napísané presne rozmery tejto reťaze a tu na konci pilník, ktorý potrebujete na brúsenie. Tu na už máme spomínanú sadu na brúsenie reťazí, na ktorej je zozadu napísané veľkosť pilníka, ktorú si môžeme porovnať s veľkosťou udávanú na krabičke od reťaze, takže nám to sedí 5/32, 5/32. V tejto sade Hecht 4 mm sa nachádza rúčka na pilníky, 3 pilníky s priemerom 4 mm, podiaca lišta na presné brúsenie a ešte takáto pomôcka na zbrúsenie prebytočného zubu. A taktiež je to zabalené v textilnej taške. Takto krásne sa to dá zabaliť. Môžete si zakúpiť alebo vyrobiť takýto držiak na pilníky. Sú rôzne aj ľahko vyberateľné. Tento je nastálo, keďže sa nachádzal v balení iba jeden držiak. Pripevním tento plochý pilník na rúčku. Zvyšné 2 pilníky odložíme. Cena tejto sady bola 7,49 €. Odopneme tieto pliešky. A zacvakneme. Ako prvé by som zbrúsil hrany tejto lišty. Môžeme skúsiť, či sú tieto hrany zodrané tak, že prejdeme prstom po hranách a ak cítime odpor, tak je to potrebné prebrúsiť. Takisto sa môže stať, že používaním tejto píly bude jedna strana väčšia a druhá menšia. To zistíme na rovnej ploche. Uistíme sa, že plocha, na ktorej chceme toto skúšať, je vo vodováhe rovná. Pokúsime sa túto lištu postaviť na hrany. Ak sa nám to nedarí, je niečo v neporiadku. Keďže nám padá jedna strana doprava, znamená to, že z tejto musíme zbrúsiť. Je teda dlhšia. To isté spravíme aj na opačnej strane. Upevníme lištu do zveráka. Zoberieme plochý pilník. Na oboch stranách. Skúšame, či je lišta v poriadku. Stojí, takže by mala byť. A to isté spravíme aj na opačnej strane. Je vhodné lištu pravidelne otáčať, preto teraz namontujem lištu opačne. Nasadíme lištu na pílu spolu s reťazou so správne orientovanými zubami. Je to vyznačené na lište píly. Zabrzdíme, prvý zub si označíme, zoberieme pilník aj s násadou uhlom 30 stupňov, takisto by tu mal byť aj sklon 90 stupňov,
čo je asi takto. Takto pokračujeme dokola, následne otočíme pílu a pokračujeme z opačnej strany. Následne zoberieme tento prípravok a použijeme ho podľa tohto návodu. Toto miesto položíme na túto vrchnú časť a brúsime tu na túto plutu. Aby pri reze nerezali sme touto plutvou, ale týmto ostrým tento proces opakujeme. Správne napnutie reťaze by malo byť takéto, aby sa nám dala reťaz nadvihnúť nad lištu. Vrecuško v balení je pekné, ale po nasadení pilníkov do rukovetí je zbytočné, nakoľko sa nám tam už pilníky naspäť nezmestia. V balení by som uvítal 2 rukovete namiesto jednej, nakoľko potrebujeme 2 rukovete na 2 pilníky. Ako vybrať správne rozmery reťaze pre vašu pílu? Je to pomerne jednoduché. Zistíte názov vašej píly, ktorý býva väčšinou uvedený niekde na tele píly. Vyhľadajte ju na internete a tam to určite nájdete.